Limitujúce presvedčenia sú jedna z vecí, kvôli čomu sa tvojmu kamarátovi darí viac ako tebe. Samozrejme tých faktorov je viac, ale tá odvaha, tá schopnosť ísť aj cez ten odpor, ktorý sa vytvára v tvojej hlave, to je len skill. Je to skill, ktorý sa dá naučiť. Hej, ja ti v tomto videu aspoň skrátke vysvetlím ako. Dám taký príklad, akurát je vonku zima a teraz som dobehal. No a vidíš to na mne a proste bol som taký, že nie, že natočím to video niekedy inokedy. Hoci napriek tomu, že teraz mám strašne veľa myšlienok, ktoré by som mohol zdeliť, ale že nie, že teraz nevyzerám dobre, teraz nemám mikrofón so sebou a tak ďalej. Čo sa deje, že prokrastinujem. Tým pádom proste, že som takto odkladal, tak prokrastinujem. Ja som si povedal, že nie, natočím to hneď teraz. To je hneď prvý príklad, ktorý sa stal v tomto momente. A týchto limitujúcich presvedčení je tak strašne veľa, že teba to môže blokovať celý deň. A tým potom celý týždeň, chápeš, ty keď niečo nespravíš jeden deň, tak to nespravíš ani ďalší. Lebo tie limitujúce presvedčenia nezmiznú len tak. Samozrejme prvý step je si to vôbec uvedomiť, lebo 99% ľudí si neuvedomuje, že má nejaké limitujúce presvedčenie, nejaké strachy. To môže byť nejaký strach, to môže byť nejaká úzkosť, nejaké traumy, možno, že kľudne z detstva, neviem, nie som psychológ. A to môže byť čokoľvek, kvôli čomu sa vlastne bojíš niečo spraviť a sa to limituje. No, čiže prvý krok je si to vôbec uvedomiť. No a druhý krok je ísť vedome cez tieto presvedčenia. Dám teraz nejaký príklad, povedzme, zo vzťahov. Hej, že chalani, alebo akože dievčatá to robia, sa boja niekoho ísť osloviť. Z čoho sa boja? Pretože nie sú dosť pekní, lebo nie sú dosť pekne oblečení, lebo majú na sebe hento a toto, lebo majú zlý účes. To sú proste limitujúce presvedčenia, ktoré bránia k tomu, aby si možno že našiel nejakého ideálneho partnera, hej, povedzme. Alebo keď sa bavíme o biznise, tak možno, že nevieš, ako má začať, lebo si myslíš, že ťa tvoji kamaráti vysmejú, že rodičia ti budú hovoriť, že to proste nemá zmysel a ty sa chceš logicky vyhnúť takýmto negatívnej spätnej väzbe od druhých ľudí. To robí každý. Alebo môžem dať príklad z môjho života, keď som ešte chodieval aktívnejšie behať, tak som si myslel, že proste zabehnúť, neviem, 15 km, že to proste nedám, že to není možné, aby som bol toho schopný, keď som len teraz zabehol 10. Myslím, že na najbližší týždeň. To je proste limitujúce presvedčenie, hoci moja fyziológia a tá fyzická sila môjho tela bola oveľa zdatnejšia na to, aby som zabehol kľudne aj 30-40 km. Pretože to, že som behal iba tých 10, je výsledok toho, že som sa bál a že ma nejaké presvedčenia ovplyvňovali vnútorné, podvedome, že nebudem toho schopný. A napriek tomu, že som si myslel, že tých 15 nie som schopný zabehnúť, tak som si povedal s chalanom, že s druhým kamarátom, že poďme to vyskúšať. Tak sme dali 15, že OK, zistili sme, že tá bolesť je rovnaká, dali sme 16, 17, 18, 20 a potom sme dali polmaratón. Môj prvý polmaratón vlastne dopadol takto, hoci som mal presvedčenie, že nie som schopný zabehnúť ani 15 km. Skrátke povedané sú to nejaké strachy, ktoré nás podvedome alebo vedome ovplyvňujú. Najlepší podľa mňa spôsob, ako sa ich zbaviť, je si ich uvedomiť a ísť vedome cez ne. A ten diskomfort bude veľmi ťažký a veľmi nepríjemný. To nám je obom jasné, ale napriek tomu si budeš neskôr vďačný, že si to skúsil, že si dal zo seba viac, že si išiel cez svoje strachy a dosiahol si, alebo budeš mať možnosť v živote dosiahnuť viac a naplniť svoj potenciál. Takže tak. Ak ti toto video niečo v skratke dalo, tak budem veľmi rád. Nezabudni sledovať previac takýchto videí, no a dúfam, že sa vidíme na budúce. Čau.